Trenér byl spokojený s výkonem, hlavně s prvním poločasem, tak co bych říkal teda celkově na ten zápas, na výkon týmu? Tak ja si myslím, že dneska sme podali celkom slušný výkon, čo sa týka herne, ale výsledkovo to samozrejme nebolo dobré, keďže sme prehrali 3-1, ale myslím, že sme si vytvorili mnoho šancí na gól, čo sa nám dneska nepodarilo po dlhšej dobe. Ale myslím, že herne to bolo v poriadku, ale ťažko sme sa dostávali do toho bloku, jak oni boli zaleznutí úplne dole u ich brány, tak to bolo trošku ťažšie, ale myslím, že s výkonom ako môžeme byť spokojní, s výsledkom už nie. Dá se říct, že se stalo to nejhorší, co pro vás se mohlo, že vlastně oni otočili ten výsledek, pak už jenom zalezli a bránili? Tak si myslím, že asi určite, protože vieme, že Jablonec veľmi dobre bráni a bolo potom, ako hovorím, ťažké sa nám dostať a určite nám nepomohlo to, že otočili ten výsledok. Vlastne sme vyhrávali 1-0, mohli sme tam pridať nejaký druhý gól na 2-0 a bolo by to kľudnejšie, ale to sa nestalo a oni potom, dá sa povedať, z ničoho nič vzali na 1-1 pred polčasom a to nám si myslím najviac ublížilo. Ovlivnil vlastne jak ten gól na 1-1? Tak nemalo by sa stávať, že takto do šatne dostaneme gól. Myslím, že asi určite nás to nejak ovplyvnilo, ale furt to bolo 1-1, neprehrávali sme, takže furt sme to mali v vlastných rukách a v druhej polčas sme tam mali hneď na začiatku nejakú veľkú šancu a škoda, že sme to nepromenili jak ďalšie ostatné. Co byla chyba u těch gólů, zejména u té standardky, která nevypadala, že by měla smyčit? Neviem, ako nejak možno z brankovej čiary nejak to tečilo za seba. Vlastne ja som mal brániť taký Jaškeho dneska, takže asi to je trošku je gól za mnou aj, ale to by sa nemalo ako stávať, že z čiary dostaneme takýto gól. Neviem, kde budeme hľadať chybu, ale musíme si to pozrieť, lebo ja neviem ani, jak sa tam dostalo, takže musíme si to pozrieť na videu. Vy jste dal poprvé v sezóně gól, konečně vyšla ta střela z dálky, tak co jste si řekl, protože často to lítá kolem tyček, nebo ve druhém poločase taky to letělo pryč? Tak si myslím, že som určite rád za ten gól, ale určite som si predstavil prvý gól inak a skúšam to z tej diaľky, ale v posledných zápasoch mi to nepadalo, tak som určite rád za ten gól, ale skôr by som si bral lepší výsledok odtiaľto. Vy, Everton i Matěj Šín jste tam měli několik dalších střel, co oni zblokovali, padali do střel, tak překvapili vás třeba tou obětavostí, nebo jste o tom jako věděli a říkáte si, tyjo, škoda? Tak jak hovorím, oni majú veľmi dobrú defenzívu a vedeli sme, že to bude ťažké sa nám nejak dostávať, ale naozaj boli v hlbokom bloku, bolo ich tam veľmi veľa na malom priestore a vlastne hádzali sa nám do striel, čo je asi pochvála pre nich, ale mohli sme tie situácie vyriešiť inak a ako hovorím, mali sme tam aj ďalšie, nie iba my traja, ale mali sme tam aj ďalšie gólové hlavičky po centroch, dneska nám to šlo, ale nedali sme vlastne gól, takže škoda toho. Před 14 dny jsme se bavili i s váma, že 3. místo, dobrá nálada, tak co teď udělal tenhle výsledek s týmem? Jedete dál, nebo... Tak po nejakej dlhšej dobe sme prehrali, ale myslím, že ten tým to neovplyvní a my budeme pokračovať v tých dobrých výkonoch, ktoré teraz sme nastavili a ako hovorím, dneska to herne nebolo vôbec zlé, ale až na ten výsledok, takže určite proti Karvinej budeme navazovať na tento herný výkon a budeme veriť v lepší koniec.